Mám tu novinku. Vyrábam vrhací nožík. Tuto tento šrob, čo je. A nemám kovačku vyhňu. No mám, ale je vonku. No nie je vonku, je schovatá. Nechce sa mi vyťahovať, tak som improvizoval. Použil som pec v garáži. Dám tam kovačské uhlie, namačané v oleji. Nech lepšie horí. A dám aktualizáciu, keď budem klepať, alebo už doklepem. No, toto je náš vrhací nožík. Tu má aj malú pilku spravenú. Tu som zapil trochu z toho šrobu. To je lepšie držateľné. A možno ešte na ručku dám nejaký ten špagát. Ale musel som ho zakaliť v studenej vode, zohriať ho do žerava, potom ho dať rýchlo do studenej vody, aby bol tvrdší a zabrúsiť. Dajte odber, like a zdieľajte tento short. Nech ho vidí čo najviac ľudí. Nech vie, ako si spraviť svoj vlastný vrhací nožík, ak si nechcete kúpiť. A čus.